roku 1971 podpísal americký prezident Richard Nixon dohodu, ktorú označil ako najväčšiu menovú dohodu v dejinách ľudstva. Od toho momentu stratilo zlato ako prostriedok výmeny takmer všetky svoje možnosti použitia a svet sa zmenil. Globálna ekonomika, peniaze emitované štátom, neustála inflácia, realitné a úverové bubliny, zadlženosť obyvateľstva. Tú temnú silu, ktorá ovplyvňuje životy nás všetkých, možno poraziť len jedinou zbraňou a tou je finančná gramotnosť. Ha! Neuveriteľné. Pravdu povediac, skôr trefné. Trefné! Nástrahy a úskalia dnešného sveta a financií na nás triehnú na každom kroku, doktor. Pekne povedané, pán Holmes, pekne povedané. Ale aby som tomu aj rozumel. Znamená to teda, že zlé finančné rozhodnutia sú otázkou chvíľky, ale následky potom nesieme nielen my, ale aj naši blízky? Tak ja vám to teda vysvetlím. V tomto prípade ide o absolútnu absenciu finančného vzdelávania. Prosím. Tak, v súčasnej dobe, keď sú ponúkané tzv. Najvýhodnejšie a najlepšie produkty a služby, je ťažké na to reagovať bez toho, aby ste mali dobré informácie o danom produkte, nie, doktor? Neuveriteľné. Je teda niekto, kto nám v tomto ohľade poradí? Aj vy si kladiete podobné otázky ako my? A chcete nájsť na ne odpovede? Pozývame vás do sveta financií pod lupou.